Ta niyszka kele my maliny nazbiyrali? Ô, ta mało, bo to te pysie sikorki pożreli wszystko. A, kukajcie, kukajcie, co tam, a, kukajcie, co jo widzã do piciku, widzycie? Dze? Dze, dze? A tam hore, a kukajcie, jaka kupa, pozmy sie tam kuknōńć. Dobra, to pozmy. A, co to taka pachota? Ô, Gargamelowi zaś przichoreli płuciochy. Chyba musi być dōma, abo co? Dać budã na blisku. Dawajmy pozōr sobie, bo do pici przidzie, a... A, mōm was! Wy kurwy małe, modre cibła. A teroz was zeżerã do pici. A dōm mojymu kocōrowi tyż kus dōm, tyż, niy? Tysik. Jak si nas naszōł? Sami myśleli, że sie w lesie na jagodkach. Oj, Boże. A, to jo was czujã aż na kilometry do pici. Wy małe kurwy. Na, potem, potem, na to ci powiym. Co mi powiesz, co? Ô, masz, kurwa! A, do pici, to ty mie pojeboł po nosie! A, do pici! To teroz już ty w pici na czysto. No patrz, kocōrek, patrz, patrz! Oj, niechaj go, niechaj, bo nas zeżere. Oj, tak my już w pici, tyn Gargamel nas złapie, nas uwari, a zeżre. Joj, tam izmy, o kur... jak to? Joj, sie dojeboł. A, kurwa, co mie rzucōm do paraka, cibła, tyn kocōr pojebany, do pici wybuchniemy, a! Pozor! Co sie, kurwa, stało? A, no, że my sie dostali wōnka, cibła. Dobra, dobra. Uciekajmy, uciekajmy! Dobra. No, a ty, kokocie, teroz se ce podōm do pici. Co si zrobił? Zaś wszystko dojeboł, cibła, zaś nas uciekli, zaś bydymy hodować do pici. Co teroz bydymy rzec? Zawołaj Jelcina. Pici, zawołaj Breżniewowi do pici, noj take nożki przywiezie do pici. A teroz pamiyntej, cibła, jak ty ich niy znajdziesz do pici, zawołōm Breżniewa, zeżremy ze stoła.